troška sa mi ale zdá, že niekedy niektorí politici žijú len z toho konfliktu. Základná otázka znie, aký bonus má fungovanie alebo prítomnosť Záborskej alebo Vašečku v parlamente. Len to, že každý pol rok dá jeden zákon, ktorý dopredu vie, že neprejde, robí to presne tak, aby to neprešlo, lebo dá vtedy o tom hlasovať, keď je menej ľudí, aby o pol roka znova bola týždeň v médiách. A to isté robil Žiak, to isté robila Cigániková, potom pod asi vlivem robila tam tie tanečky, hej, tam sa hovorí, že veľa sneží v liberálnom dobe, tak asi bola práve po snežení. Toto sú chlieba hry pre... Ono a chlebové témy padajú, ale samozrejme, sloboda slova má veľký vplyv a práve toto je pre mňa veľmi zásadná vec. Viete čo, ja nemám absolútne žiaden problém s tým, že Hríb má pre mňa šialené názory a že Zajac a Osuske, neviem, kde mu tam vypisujú. V printe to je, každý vie, toto je pseudokonzervatívny plátok, v denník nenávisti, v pohode, nech si tam píšu, pokiaľ zjavné bludy, nemám s tým problém, smečko, ale čo mám a veľký problém je brutálny aktivizmus novinárov v elektronických médiách, ktoré sú na základe licencie. To, čo stvára Dürer s Ilievom, to je za všetkými čiarami. Oni sú vysielateľ na základe licencie a v tej licencii je napísané, že musia byť vyvážení, nestranní, objektívni a tak ďalej. To, čo oni robia, je ten najbrutálnejší aktivizmus. To isté Makara v RTVS, to isté Kovačič v Markíze, to isté Kreščanko Dybáková v Jojke. A toto je problém. Dürer, toto je problém. Kovačič v Smečku, dobre, bola verejnoprávnej bakalárka, ktorá kadrovala docenta Chmelára, docenta Škvrndu, že oni nemôžu byť, lebo ona, bakalárka, povie, že nie sú kompetentní. Hej? Ale áno, Kovačič v Markíze, samozrejme. Tam je otázka, že kto u nich drží nohavice, ale však dobre. Čo je podstatné? Toto je veľký problém. A problém je aj v tom, že je tu nejaká, bola tu strana, ktorá mala 8% a dostala sa na pôdu verejnoprávnych médií raz za rok. A istá obskúrna strana, teda už ani nie, že strana, ale že jedna politička bola 24-krát naša veľká Veronika, ktorá keď robí porady poslaneckého klubu, tak si dá 6 zrkadiel, sadne a povie, začíname poradu. Lebo je presne jedna. Hej? Čiže ide sa radiť. Tak táto osoba... A nevieš, možno, že jedno zrkadlo povie, že nie. Ja, táto osoba bola na dennej báze a ponižovali Fica tým, že ju stále dávali akože, ako dvojicu. A toto je chore. Toto je brutálny aktivizmus a toto nič nemá spoločné s slobodou slova. Všetky relevantné názory by mali byť v demokratickej spoločnosti vypočuté a dané do verejného diskurzu. A tí ľudia by si mali vybrať. A teraz niekto názor 8% voličov pokladá za absolútne irrelevantný a mikroskopický jednej akože rozdávačky tabletov, že to je úplne, že hviezda intelektuálna, však to je strašné. A toto je veľký problém. Naozaj tam sa jasne ukazuje, že ak, takto. V konečnom dôsledku je to samozrejme dobré, pretože každé vystúpenie tejto intelektuálky ju definitívne pochováva. Hej? Keby bola dnes a denne a púšťala, tak ľudia si len držia hlavu, že pre Boha, to čo je? Toto je v parlamente, toto je vo vláde? Toto bola podpredsednička vlády? Takže ako oni ju pochovávajú tým, že ukazujú jej kompetentnosť najavo. Ale princíp je absurdný. A naozaj aj dneska, keď som počúval, čo to tam tliachal ten Dürer, akože tie akože politické školenia družstva, akože kto toto... Ja neviem, však Martináková je tam šéfka spravodajstva. Ona bola však u Dzurindu, bola aj šéfka Slobodného fóra, všetko možné. Ale ja som ju mal, začínala v BBC. Akože väčší úpadok objektívnosti, ako to, čo predvádzajú jej pucipajtáši, to tam ako naozaj, to si neviem ani len predstaviť.